Odborníci už na jeseň upozorňovali, že v dôsledku zlej pandemickej situácie nám hrozí kolaps nemocníc. Aká je situácia v zdravotníctve dnes? Aké je manažovanie rezortu zdravotníctva? A prečo sa niektorí občania nevedeli dovolať k svojim lekárom? Študuje teraz so mnou Zuzana Dolinková, prezidentka Zväzu ambulantných poskytovateľov. Naozaj je to človek, ktorý má rád medicínu, celý život vedela, že bude lekárka, chcela byť lekárka, chcela pracovať pre ľudí a liečiť teda ľudí. A dostala ponuku potom pracovať v tom štáte, nebudem to hovoriť, v ktorom vedla Slovenska, za hranicami Slovenska, ale napriek tomu si povedala, že ona proste aj teraz dochádza deň do dne, tak chcela pracovať naďalej v jednej zo slovenských nemocníc. Prišla teda s touto požiadavkou, že či by jej teda vedeli aspoň nejakým spôsobom možno, že upraviť cenové podmienky alebo platové podmienky také, aké ponúkajú v zahraničí, a napriek tomu v čase pandémie, kedy voláme, aby nám prišli pomôcť lekári zo zahraničia, aby sme motivovali ľudí zostať v slovenskom zdravotníctve alebo teda našich lekárov a sestry, tak odpoveď bola taká, že keď sa jej nepáči, môže pracovať v zahraničí. Vítajte u nás. Dobrý ďakujem deň. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Vy zastupujete prioritne ambulantných poskytovateľov, ale skôr než sa dostaneme k tomuto segmentu, začneme tým, čo je aktuálna situácia. Napriek mnohým opakovaným návrhom špičkových expertov, odborníkov, epidemiologov aj ďalších odborníkov, napriek návrhom riešení, argumentom, máme tu ďalšie nedobrovoľné celoplošné testovanie. A opakuje sa situácia, že premiér a minister zdravotníctva presadia niečo, čo je v rozpore s tým, čo navrhujú odborníci, a vidíme tu dokonca aj ponižovanie odborníkov, nevhodné vyjadrovanie sa na ich osobu, urážanie a tak ďalej. Ako si toto všetko vysvetľujete? Tak tá situácia je naozaj v súčasnosti, čo sa týka komunikácie aj medzi teda odbornou verejnosťou a konkrétne keď ja sa mám vyjadriť k ministerstvu zdravotníctva, taká dosť ťažká a komplikovaná. A ambulantní lekári tiež nie sú odborníci v tom zmysle, že epidemiológovia, virológovia alebo teda odborníci na infektológovia. A takisto každý deň komunikujeme, sledujeme situáciu a vývoj analýz práve od týchto ľudí, ktorí sa tomu venujú, vypracovávajú odborné teda analýzy a dáta. A z nášho pohľadu celoplošné testovanie ďalšie nám bude odčerpávať síly z nemocníc, síly z ambulancií. Tie ambulancie dnes sú absolútne vyťažené, lekári nielenže fyzicky vyšetrujú pacientov, ktorí prídu do ambulancie, popri tom majú desiatky až stovky telefonátov denne, pretože telemedicína sa stala veľmi častým teraz zdravotným výkonom, ktorý na ambulancii poskytujú. Do toho musia vypisovať rôzne potvrdenia. Časť z nich dobrovoľne naozaj chodí aj pomáhať do nemocníc. Nevravím, že všetci sú povolávaní na základe povolávacích príkazov. Čiže ak tieto síly sa nám dostanú ešte aj na to celoslovenské testovanie, celoslovenský screening, kde sa môžu, nedaj Bože, ešte aj nakaziť, zase sa stane, že ambulancia ďalšia bude zatvorená, zase ten pacient sa ťažšie dostane vlastne k svojmu ambulantnému lekárovi. Čiže my si myslíme, že určite testovanie a masívne testovanie je dobrý nástroj na zvládanie pandémie, ale je to len jeden z nástrojov, ktorý musíme robiť. Musíme naozaj dodržiavať tie prísne opatrenia, ako je lockdown, ako hovoria odborníci, a testovať tam, kde vieme, že to má zmysel. A keď sledujem tú komunikáciu smerom k verejnosti, tak či už na tej oficiálnej na tlačových konferenciách, besedách, alebo cez sociálne siete, tak som si všimol, a neviem, či ste si to všimli aj vy, všimol som si jednu takú nenápadnú dezinformáciu, ktorá sa podsúva verejnosti. A to je zhruba spočíva v tom, že vy, ktorí ste proti tomu, čo sa teraz zaviedlo, čiže celoplošné testovanie, tak hovorí sa, že títo ľudia, alebo vy ste proti testovaniu, odmietate testovanie. Mm-hmm. A to sú dve zásadné veci. Ako vnímate takéto spôsoby narábania so slovami? A to je súčasť komunikácie. Ako vnímate ten samotný fakt, ktorý som naznačil, že máme tu expertov a tí sú urážaní? Ako ďaleko toto môže zájsť? A čo to môže spôsobiť v spoločnosti, ale v samotnej obci vedcov aj zdravotníkov? Je to podľa mňa dosť veľký problém, pretože tak ako som povedala, že my nespochybneme testovanie ako také. Naozaj je to nástroj, ktorý nám výrazne pomôže
tých chorých ľudí dostať do karantény, dostať ich len zo systému, aby nenakazili ďalších ľudí. Ale ako hovoríte, tá komunikácia je celkovo veľmi, veľmi zlá. Ja sa bojím, že naozaj, keď nám skončí núdzový stav a skončí nám raz táto pandémia, tak zdravotníci budú hromadne zo Slovenska odchádzať. A možno, že aj toto k tomu prispeje. Ja osobne mám skúsenosti s ľuďmi, ktorí už teda dali výpovede a aj teda z nemocnica chcú odísť po skončení núdzového stavu, ale oni im začnú platiť až teda po skončení núdzového stavu. Teraz v čase pandémie podávali výpovede. Áno, v čase pandémie. Z akých dôvodov? Toto vám neviem vyšpecifikovať, ale viem vám povedať jeden konkrétny prípad, alebo, a to sa bude na to vlastne hodiť, lekárka, ktorá pracuje, alebo respektíve žije v pohraničnom území, čiže vlastne je pendlerka, ktorá pracovala ale na Slovensku, pretože naozaj je to človek, ktorý má rád medicínu, celý život vedela, že bude lekárka, chcela byť lekárka, chcela pracovať pre ľudí a liečiť teda ľudí. A dostala ponuku potom pracovať v tom štáte, nebudem to hovoriť, v ktorom vedľa Slovenska, za hranicami Slovenska, ale napriek tomu si povedala, že ona proste aj teraz dochádza deň do dne, tak chcela pracovať naďalej v jednej zo slovenských nemocníc. Prišla teda s touto požiadavkou, že či by jej teda vedeli aspoň nejakým spôsobom možno, že upraviť cenové podmienky alebo platové podmienky také, ako jej ponúkajú v zahraničí, a napriek tomu v čase pandémie, kedy voláme, aby nám prišli pomôcť lekári zo zahraničia, aby sme motivovali ľudí zostať v slovenskom zdravotníctve alebo teda našich lekárov a sestry, tak odpoveď bola taká, že keď sa jej nepáči, môže pracovať v zahraničí. A ja si myslím, že toto je jeden z príkladov toho, že naozaj my si tých lekárov nevážime. Dlhodobo to tento rezort bol zanedbaný. Vidíme to na tom, že máme ich jednak prestarnutých. Stredná generácia lekárov nám úplne chýba a mladí lekári nemajú motiváciu zostať pracovať na Slovensku. Dobre, ešte keď môžem povedať jednu vec, teraz na sociálnych sieťach chodia také inzercie, čo tiež, že ponúkajú prácu lekárom v Rakúsku, v Nemecku, a tie cenové podmienky sa po naozaj vyše 10 000, 20 000 celých sumách pohybujú, čiže toto môže byť jeden dôsledok toho, že lekári zo Slovenska a zdravotníci zo Slovenska nám budú ešte masívnejšie odchádzať, ako tomu bolo doteraz. Dobre, vy ste teraz spomenuli konkrétny príklad, nebudeme viac konkretizovať celkom samozrejme, ale lekárka z nejakého dôvodu dáva výpoveď alebo komunikuje, tam dostane odpoveď, že tak sa ti tu nepáči, nech sa páči, choď von. No ale od koho dostala tú výpoveď? Neviem, či to bola výpoveď, ale bola to z vedenia nemocnice. No, ale teraz, preto sa na to pýtam, lebo nie je potom problém aj v samotnej tej obci zdravotníkov, teraz myslím celkovo všeobecne, lebo odtiaľ nedostala to z politického priestoru tú odpoveď, ale vlastne z manažmentu nemocnice, čiže z prostredia jej vlastne zdravotníckého. Nie je aj tam problém vo vnútornej komunikácii, lebo ak povieme, že zdravotníci nám kvôli tomu budú odchádzať, tak vlastne vy teraz ste spomenuli príklad, že aj tam je nejaký problém. Ja úplne tie dôvody takto tiež ani neviem, ani ich nebudem teda konkretizovať, ale keď sa pozrieme len na komunikáciu v Popradskej nemocnici, kedy vedenie nekomunikovalo dlhodobo počas, kedy to bolo september, na konci leta, keď sa riešilo... Na prelome leta a jesene, tak vidíme, že aj tam bol veľký problém, kedy sa protestovalo dokonca v meste, lekári robili pochod cez celé mesto. Čiže zjavne ten problém je, a tu sa môžeme potom baviť o otázke, že či sú do pozícií manažerov a vedenia nemocníc dosadení ľudia, ktorí naozaj teda majú tieto zručnosti a schopnosti a vedia si manažovať tú svoju nemocnicu alebo to svoje zdravotnícke zariadenie. Čiže môže byť jedným z problémov to politické dosadzovanie manažmentu, že otázka, kto, akým spôsobom a prečo práve tí ľudia sú dosadzovaní, že aj v tomto procese dosadzovania môže byť problém? Aktuálne sa nám to tak javí, že to tak vyzerá. Minimálne teda za posledné obdobie vidíme, že ako sú dosadzovaní riaditelia nemocníc, asi tam nejaký komunikačný problém aj so zamestnancami, ktorí dlhodobo v jednotlivých nemocniciach pracovali, vyzerá, že je. Poďme ešte k jednej veci, ktorú naznačil minister zdravotníctva, keď hovoril o tom, že množstvo ľudí sa nevedelo dovolať k svojim ambulantným lekárom a že teda odovzdal zástupcom lekárov menný zoznam. Určite viac ľudí sa nevedelo dovolať, než tí, ktorí to aj oznámia. Máte nejaký prieskum, že prečo, z akých dôvodov táto situácia nastala?
Viete čo, ja som zachytila, alebo teda takto, boli dve situácie. Jedna bolo, že ministerstvo zdravotníctva vyzvalo špecialistov, ambulancie špecialistov, aby teda zostali otvorené a aby poskytovali všetku zdravotnú starostlivosť, nielen neodkladnú. Ja nemám informáciu, minimálne čo sa týka členov zväzu ambulantných poskytovateľov, že by špecializované ambulancie v teréne boli zatvorené. Z iného dôvodu, ako z objektívnych dôvodov, že lekár je v karanténe alebo nemôže z tohto dôvodu teda poskytovať zdravotnú starostlivosť. V takom prípade má samozrejme určeného zástupcu, ktorý ho zastupuje. Sú zatvorené a objektívne viem, že sú zatvorené nemocničné špecializované ambulancie. A zrejme z toho dôvodu, že lekárov z týchto ambulancií sa využívajú v jednotlivých nemocniciach a tie ambulancie teda poskytujú len neodkladnú zdravotnú starostlivosť a elektronickú preskripciu pre pacientov. Aj preto sme my urobili vlastne s jednotlivými lekármi odborov zdravotníctva vyšších územných celkov stretnutie pracovné, kde sme poslali všetkým poskytovateľom ambulantnej zdravotnej starostlivosti list a poprosili sme ich, aby brali pacientov z týchto nemocničných ambulancií zatiaľ k sebe do svojich ambulancií, teda ktoré sa nenachádzajú v priestoroch nemocnic a týmto vlastne odbremenili aj ten nápor pacientov, ktorí potrebovali ísť do nemocničnej ambulancie, aby nemuseli vlastne vôbec do tej nemocnice chodiť. Čiže ja už aj tú prvú správu zo strany ministerstva zdravotníctva som vnímala také, že nebolo to úplne celkom korektné, pretože naozaj viac menej sa to zatvorenie a poskytovanie len neodkladnej zdravotnej starostlivosti týkalo týchto nemocničných špecializovaných ambulancií. A potom asi o týždeň na to vlastne vyšla so správou fakultná nemocnica v Žiline, ktorá povedala, že teda zanedbaní pacienti chodia do nemocnice priamo z ambulancie. A na to som ja teda komunikovala s odborom zdravotníctva Žilinského samosprávneho kraja s pani doktorkou Pekarčíkovou, kde v ten deň bolo oznámené, že z 1424, myslím, poskytovateľov ambulantnej zdravotnej starostlivosti v celom Žilinskom kraji, bolo zatvorených v ten deň 41. A konkrétne v okrese Žilina to bolo 13 ambulancií, pričom každá ambulancia mala určený zástup. Čiže ja si myslím, že a chceli by sme osloviť aj všetkých riaditeľov nemocnic ako priateľským listom, aby ak bude nejaký takýto problém, sme si komunikovali veci možno navzájom. My zastupujeme približne 2000 ambulancií. Ak vedenie nemocnice má problém, že pacient príde s tým, že tá alebo ona ambulancia je zatvorená, my si vieme nejakým spôsobom to prekontrolovať, prípadne vieme sa skontaktovať práve s odbormi zdravotníctva jednotlivých vyšších územných celkov a myslíme si, že takto vieme ten systém nejakým spôsobom vyriešiť, ten problém vieme posunúť, možno ešte aj v ten deň vyriešiť a nemusíme sa takýmito mediálnymi odkazmi medzi sebou dohadovať, lebo na to samozrejme sa vznesla vlna odporu určite aj teda pacientov. Všetci sme, ja hovorím, v tejto situácii zničení, unavení, frustrovaní a takéto verejné odkazy ešte aj medzi ambulantnými a nemocničnými lekármi, ktorí by si mali pomáhať, mali by spolupracovať, aby sme ten boj s pandémiou čím skôr prekonali, tak neprispievajú k nejakému upokojeniu situácie a k upokojeniu tých pacientov, že naozaj to všetko zvládneme spoločnými silami. Dobre, teraz vy by ste boli hypoteticky, boli by ste na mieste ministra zdravotníctva. Takisto súhlasím s vami, že ten spôsob bol nekorektný a len vytvoril znovu také nepriateľské nastavenie. Mm-hmm. Ale boli by ste na jej mieste, ako by ste riešili situáciu? Máte tu množstvo podnetov, že pacienti sa nevedeli dovolať svojim lekárom, či už tá ambulancia v nemocnici, alebo medzi nimi. A to z toho vôbec nebolo jasné, či ide o súkromných lekárov, mm-hmm. či ide o štátnych, či kde sú tie ambulancie. No jednoducho, mali by ste takéto podnety, ako by ste postupovali? No ja v prvom rade neviem ani koľko ich bolo tých sťažností, tak, lebo niekedy sa povie, že je to veľa a neviem, že koľko je to veľa. A druhá vec je, že aké to boli sťažnosti lekárov, lebo dneska zavolať alebo dotelefonovať sa do ambulancie na prvý alebo druhý krát, to je ako asi naozaj úspech, lebo tie ambulancie sú naozaj vyťažené. Hovorím, že okrem toho, že liečia, telekonzultujú a telemedicínu poskytujú, tak musia vypisovať rôzne potvrdenia. A preto teraz ešte aj potvrdenia o prekonaní koronavírusu. To je najnovšia dnes teraz aktuálna téma. Vypisovať potvrdenie o prekonaní COVID-19, preto aby teda ľudia vlastne mohli chodiť do práce v tých regiónoch, kedy potrebujú mať negatívny test alebo potvrdenie o prekonaní choroby. A možno naozaj to bol jeden telefonát, dve telefonáty a potom pacient neskúšal ďalej, nebol trpezlivý. Ja viem, že je zdravotná starostlivosť aj taká, ktorá je akútna a treba. Potom už ak sa nedovolá a nevie si zistiť ani zastupujúceho lekára, tak asi tá nemocnica je naozaj na mieste, ale
Ja aj za zväz ambulantných poskytovateľov robíme všetko preto a snažíme sa komunikovať naozaj aj s tými vyššími územnými celkami, aby každá ambulancia jedna, ktorá je zatvorená, ten zástup mala. Čiže možno by ste hovoril, že pán minister poslal zástupcom lekárov nejaké zoznamy, že koľko pacientov sa sťažovalo. Ja ten zoznam, priznám sa, nemám. Neviem, o aké počty pacientov sa jedná, ale ja by som možno aj z tohto miesta chcela vyzvať samozrejme aj lekárov, aby my sme ich už aj teda vyzvali, aby aj oni v rámci svojich hlavne pracovných, časových, fyzických možností na tej ambulancii tú zdravotnú starostlivosť poskytovali, ale ja som presvedčená o tom, že tak, ako môžu, tak ju aj poskytujú. A zároveň aj pacientov, že ak sa nedovolajú na prvý, druhý, tretí krát, aby naozaj skúšali, lebo niekto sa naozaj dovolá až na druhý krát a ten lekár možno len naozaj vyšetruje nejaký akutný stav, alebo má nejakého iného pacienta vyzločeného na tej ambulancii a musí ho doriešiť. A keď ten pacient druhýkrát už nezavolá, neznamená to, že ja som sa na prvýkrát nedovolala, nedostal som sa v nejakom zanedbanom stave do nemocnice. Dostal som sa až potom v zanedbanom stave do z ambulancie do nemocnice, alebo teda preskočil som ambulanciu a hneď som prišiel do nemocnice. Čiže nechcem hovoriť, že neboli to nejaké veľké množstva, ale nemám ja tie počty ambulancií alebo počty sťažností od pacientov, ktorí sa sťažovali na ministerstvo zdravotníctva. V mnohých prípadoch tá situácia zdravotných sestier alebo aj lekárov môže byť podobná ako situácia mnohých iných občanov, ktorí majú deti a s tými deťmi musia byť teraz doma a tak ďalej. Čiže tie dôvody môžu byť rôzne. Ja sám mám skúsenosť, že som sa na prvýkrát nedovolal do ambulancie kvôli liekom, ktoré pravidelne potrebujem brať. Dovolal som sa možno až na druhý, tretí deň, ale som zistil, že jednoducho tá sestrička nestíhala a sám som si uvedomil, že ako treba byť s porozumením v tejto situácii. A tam mi naozaj chýbalo to, čo ste povedali, že vôbec nebolo jasné z toho, kde, z akých dôvodov. Nie je to, nebol to prejav aj nejakej vojny, nejakého napätia medzi vedením ministerstva a zdravotníkmi, že sa to takto riešilo zo strany ministerstva? No ja verím, že toto dôvod nebol, lebo naozaj dnes potrebujeme predovšetkým tú komunikáciu a spoluprácu. Potrebujeme konštruktívny dialog predovšetkým, aby, lebo len takto vieme všetky tie nepríjemné situácie alebo možno problémy vychytať. A veľakrát sa stalo to, že keď niekto niečo pripravil materiál nejaký od stola a nebol komunikovaný s tým terénom, s tými odborníkmi z praxe, tak potom samozrejme až ako sa to nariadenie alebo opatrenie dostalo do praxe, tak potom sa už v čase jeho realizácie vychytávali muchy, ktoré sme mohli vychytať predtým. A zbytočné problémy, ktoré zase len potom tie vzťahy medzi lekármi a pacientmi naštrbia. Čiže my sme iniciatívne za zväz ambulantných poskytovateľov sa teda rozhodli, že oslovíme aj vedenie nemocníc a pošleme im mail alebo teda list v tom zmysle, že ak by nastal akýkoľvek problém s poskytovaním ambulantnej zdravotnej starostlivosti v ich regióne, aby nás využili tú možnosť, že im ponúkame pomocnú ruku spolupráce, ak to považujú za dôležité, aby nás kontaktovali a my sa aj teda v spolupráci s tými vyššími územnými celkami budeme snažiť urobiť všetko preto, aby každá ambulancia mala svoj zástup, aby každý pacient vedel, že kde sa mu dostane tá potrebná dostupná zdravotná starostlivosť. No a vy ste už teraz za pár minút viackrát spomenuli problém komunikácie a ten problém sa opakuje, opakovane sa o ňom hovorí, ale v podstate je to problém už dlhé mesiace. Vytvára to ďalšie problémy, ktoré sa na to nabalujú, zamestnáva to, ale odoberá to množstvo energie a tak ďalej. Je to dlhodobo takto udržateľné? Je možné dlhodobo takto riešiť situáciu a takto komunikovať a byť v takomto komunikačnom prostredí? Napokon aj vy sama vo svojej pozícii to pociťujete, ale aj mnohí iní a aj bežná verejnosť. Ako dlho je toto udržateľné? Neviem, uvidíme, ako sa budú veci ďalej vyvíjať, ale myslím si, že dlhodobo to udržateľné nie je. Ja musím povedať, že od možno začiatku tohto roka sa síce vlády pohli, mali sme s ministerstvom zdravotníctva pracovné stretnutie k očkovaniu a k pomoci ambulantných lekárov pri očkovaní, ale viac menej sa v tie informácie dozvedáme z tlačových správ ministra zdravotníctva alebo z tlačových konferencií. A tiež máme veľa otázok, ktoré by sme potrebovali zodpovedať. Napríklad aktuálne sme včera riešili otázku, čo sa týka celoslovenského screeningu, či aj ambulancie si môžu testovať svojich zamestnancov, keďže zamestnávateľia si môžu svojich zamestnancov a predsa na ambulanciách majú antigenové testy. Potvrdenia už nepotrebujeme modré papieriky, ale zamestnávateľia vydávajú aj pretlačené tlačivo. Čiže toto by možno že tiež uľahčilo
prácu, aby sa ambulancia nemusela zatvoriť kvôli tomu, že sa lekár postaví do rady, pretože už objednať sa nedá asi na presný termín. A pokiaľ sa potrebuje otestovať lekár, sestričky a zamestnanci ambulancie, tak tá ambulancia je tým pádom znefunkčnená, ak by to malo byť počas ordinačných hodín. A týmto spôsobom by sme možno aj ich vedeli ochrániť pred prípadnou nákazou, keby oni mohli využiť tú možnosť a bolo to akceptovateľné, že ambulancie sa si môžu svojich zamestnancov testovať. A zatiaľ to momentálne je ako? Zatiaľ to nie je doriešené? No ja to chápem zatiaľ z toho vyjadrenia pána ministra, že by to takto mohlo byť priechodné, ale nemám to oficiálne stanovisko zatiaľ ešte z ministerstva zdravotníctva. Poslali sme pánovi ministrovi náš výklad, toho jeho výkladu, že či by to takto môžeme chápať a akceptovať, ale zatiaľ, pokiaľ som doteraz videla, tak nemám tú informáciu. Čo sa týka ambulancií, je tam ešte jeden problém, ktorý je v mnohých ambulanciách, v mnohých tých zdravotníckych priestoroch. Hovorí sa o tom, teda už dlhodobo vieme, že máme dodržiavať odstupy a tak ďalej. A mnohí pacienti prídu do ambulancie, hoci aj na dohodnutý určený čas, a v malom priestore je tam množstvo ľudí, nemôžu dodržať ten odstup, lebo nemôžu ísť do inej miestnosti, alebo na chodbe nemôžu byť ďaleko, aby proste vedeli, kedy sú majú ísť do ambulancie. Čo s tým? Lebo toto je naozaj problém. Zhromažďujú sa ľudia a chorí ľudia v malom uzavretom, najmä keď je zima, uzavretom priestore a výzvy sú stále dodržiavať odstupy, čiže vieme, že je to úplne v protiklade s tým, čo máme dodržiavať. Čo s týmto problémom? Malo by to byť v manažmente konkrétneho poskytovateľa ambulancie, aby si naozaj objednávali tých pacientov na čas a tak, aby sa nezdržiavali v priestoroch čakárne. Ja viem o tom, že fungujú ambulancie, ktoré naozaj majú predtým, ako sa telefonicky zavoláte do ambulancie, tak sa vlastne tam ani nedostanete, že naozaj fungujú takýmto spôsobom. Urobí sa triáž, urobí sa presne, keď pacient, lekár usúdi, že pacient musí prísť do ambulancie, tak si ho objedná naozaj na presný čas a funguje to. A sú žiaľ aj priestory, možno že v poliklinikách, kde sa deje viacej aj ambulancií na jednej chodbe, toto nedodržiava, ale malo by to byť v manažmente toho poskytovateľa. Ak prídu pacienti, ktorí prídu samozrejme urgentní, tak tam akutní, tak tam to nevyriešime, že naozaj musia počkať na tej chodbe. Ale toto je v manažmente konkrétnej ambulancie, aby sa zabezpečilo. A kontroluje to niekto? Lebo veľakrát vidíme, a tu vidíme aj v tomto čase, v týchto dňoch, že nikto nekontroluje dodržiavanie opatrení. Vidú nejaké správy, koľko pokut udelala polícia, ale vidíme, že jednoducho, či už to bolo prechádzanie z okresu do okresu a bolo to aj medializované tie situácie, nikto to nekontroluje, nesankcionuje. A v tomto prípade sa pýtam, kontroluje niekto dodržiavanie opatrení vnútri, v čakárniach, na poliklinikách? Kontroluje niekto, či sú tam nejaké dezinfekčné prostriedky? Je niekto, kto to kontroluje? Nestretla som sa s takýmto podnetom, že by niekto bol sankcionovaný za to zatiaľ. Nehovorím o sankcionovaní, pýtam sa ani o kontrole. Neviem vám povedať, že vôbec neviem, že by niekto takýmto spôsobom to kontroloval. Nemám ani informáciu o tom, že, lebo niekedy samozrejme naši členovia nás kontaktujú, že aké kontroly prebiehajú teda na ambulanciách a riešime ich spoločne, ale nemám túto informáciu, že by to niekto kontroloval. Myslím, že dostali lekári ešte počas prvej vlne podľa jednotlivých špecializácií metodické usmernenia od jednotlivých hlavných hygienikov, ako majú si manažovať svoju prácu na ambulancii. Čiže podľa toho to by mali potom poskytovať aj tie konkrétne ambulancie. Len preto sa pýtam, lebo vieme, že krátkodobo, áno, veľakrát sa situácia rieši tak, ako sa riešiť má, ale keď situácia trvá veľmi dlho, tak už potom sa poľaví aj v tých opatrení, v dodržiavaní opatrení, a keď nie je kontrola, jednoducho naozaj mnohí ľudia natrafili na tento problém a nedobrovoľne sa ocitajú potom v tom rizikovom prostredí. Vy ste hovorili o vyťaženosti a rozprávali sme sa okrem iného aj o vyťaženosti zdravotníkov. Teraz, keď si predstavíme, že tá pandémia jedného dňa skončí, nevieme, kedy to bude, dovtedy všetci tí zdravotníci budú nesmierne vyťažení. Ja sa obávam jedného, a v tom ma zaujíma váš názor, respektíve, či je takáto debata vôbec v tom prostredí, ktoré zastupujete. Príde ten deň D a všetci tí lekári, zdravotné sestry, zdravotníci, záchranári budú nesmierne vyčerpaní. Zaslúžili by si pol roka, rok, obrazne povedané, dovolenky. Čo môže nastať v tej situácii? Pripravuje sa rezort na tú situáciu, alebo tí vyčerpaní lekári budú potom ďalej fungovať, a čo môže nastať? Je o tom nejaká debata? Je na to príprava, čo potom?
No, tak s ministerstvom my takúto debatu nemáme, lebo tá debata s ministerstvom, ak my sme nemali ako zväz ambulantných poskytovateľov jedno oficiálne stretnutie odkedy prišiel vlastne pán minister do rezortu, na rezort. Mali sme jedno stretnutie s pani štátnou tajomničkou k programovom vyhláseniu na začiatku a jedno stretnutie ešte keď sme riešili v prvej vlne, ako by sa mohlo reprofilizovať ambulantná zdravotná starostlivosť, ktorá sa teda doteraz nereprofilizovala, napriek tomu, že my sme za Zväz ambulantných poskytovateľov iniciatívne nejaký náčrt opatrení pripravili. Teraz v spolupráci s tými vyššími územnými celkami sa s nejakým spôsobom snažíme koordinovať, aby bol zabezpečený nejaký krízový zástup pri špecialistoch a krízová konzultácia medzi špecialistom a všeobecným lekárom v prípade potreby, aby pacient nemusel pendlovať hore-dole, ak to vieme vybaviť telefonicky. Čiže s ministerstvom túto debatu my nemáme, ale viete, dlhé roky sa rozpráva, že zdravotníctvo nám kolabuje, systém nám kolabuje. Čo tu bude, keď nám všetci tí nad 65 rokov, ktorých je štvrtina zdravotníci, odídu do dôchodku, lebo oni by mohli povedať, ja mám napríklad veľa ambulancií, ktoré od 1. januára skončili činnosť, pretože išli do dôchodku. Uh-huh. A tie ambulancie nám samozrejme v systéme budú chýbať, čiže jednak je výpadok, že je veľa ľudí v karanténe, veľa ambulancií aj sa zatvorilo z dôvodu tým, že naozaj do zaslúženého dôchodku tie lekári z ambulancií odišli. Okrem toho nám pracujú samozrejme lekári, ktorí sú 70, 80 a aj 90 roční ešte v našich ambulanciách. Čiže ja by som sa ani nečudovala, keby oni odišli. A úprimne, ja som si myslela, že už tieto ročníky, ktoré majú nárok na dôchodok, to zabalia po prvej vlne pandémie. Napriek tomu teda ešte počkali, lebo sú naozaj lekári, ktorí to robia pre pacientov, ktorí žijú tou medicínou, ktorí chcú poskytovať a liečiť, pokiaľ naozaj im to ten zdravotný stav dovolí. Ale ak by sa toto stalo s tým, že naozaj sa nám hrnú ponuky a pracovné ponuky z Maďarska, z Rakúska, z Čiech, z Nemecka, ja neviem. Ja úprimne neviem. Čiže paradoxne, môže nastať kolaps po pandémii? No jednak nám začne sa poskytovať zdravotná starostlivosť tá, ktorá je odložená, čiže ten nápor na tie ambulancie bude oveľa väčší, lebo však my máme, poskytujeme hlavne teda tú urgentnú covidovú zdravotnú starostlivosť, ale tie veľa výkonov je odložených kontrolných vyšetrení a podobne a už sú odložené 3 štvrtie roka. Napriek tomu, keď ten nápor bude, ten lekár v ambulancii má len jedno zdravie, jedných 8 alebo 10 ordinačných hodín, jednu sestričku, alebo teda dve podľa toho, ako tá ambulancia funguje. A nevie sa rozkrajať, akože zase urobila nejaký počet tých vyšetrení za deň, napriek tomu, že ten nápor bude obrovský. Takže tá situácia je naozaj neúnosná, je zlá. A napriek tomu, aby sme sa, hovorím, navzájom podporovali, aby sme komunikovali, aby sme si nehádzali polená pod nohy, lebo naozaj aj ochota zo strany niektorých, hovorím, ambulantných lekárov, dobrovoľná ochota ísť pomôcť do nemocnic, že nie na základe toho povolávania, tak malo by aj ministerstvo byť takým orgánom, ktorý bude spájať tých ľudí a spájať celý ten rezort, nemocnice, ambulancie, záchranárov a ostatné segmenty a nie nejakým spôsobom poukazovať na ten, že ten je zlý, taký je zlý, pretože môže dôjsť samozrejme k nejakému individuálnemu zlyhaniu, individuálnemu prípadu, ale na základe takéhoto individuálneho pochybenia nemôžeme odsudzovať celý segment, že tam sa neposkytuje, to je zatvorené. A hovorím, má to veľmi negatívne dôsledky teraz vo vzťahu aj ku komunikácii k verejnosti a k pacientom. Dobre, celkom na záver, vy ste to už teraz naznačili, ale predsa len skúsme si zhrnúť v pár bodoch stručne. Čo by sa podľa vás malo zmeniť v manažovaní rezortu zdravotníctva v komunikácii, aby tá situácia bola lepšia, aby sa zlepšila, aby to bolo viac podľa predstav všetkých nás verejnosti, odborníkov? V prvom rade, ja by som považovala za také dôležité povedať si, že čo chceme vlastne v nejakom období, v nejaké lehote dosiahnuť, aký stav tu chceme mať, lebo napríklad aj mne toto v programovom vyhlásení chýba, okrem toho, že tam máme napísané, že možno niekedy bude unitárny systém a budeme rozširovať kompetencie všeobecným lekárom, tak nevieme ani, ako budeme motivovať tých lekárov, aby nám do systému prichádzali, aby išli ľudia študovať medicínu, aby potom aj zatestovali na Slovensku a aj po atestácii tu zostali a nechodili, neodchádzali do zahraničia za lepšími nielen mzdovými, ale aj materiálno-technickými podmienkami výkonu toho povolania. A potom si samozrejme debatovať na tejto úrovni, čo potrebuje ambulantný sektor, prečo nám tie ambulancie sú preťažené,
ako máme nastavenú sieť ambulantnej zdravotnej starostlivosti a sadnúť si s ľuďmi, ktorí naozaj s tými ambulanciami pracujú, ktorí sú v teréne, ktorí vedia, ako ambulancia funguje, lebo urobiť nejaké rozhodnutie s tým, že ja som sa stretol s jedným hlavným odborníkom a podľa toho už mám urobený prierez nad celým segmentom, lebo v ambulanciách pracujú pediatri, všeobecní lekári pre dospelých, špecialisti rôznych špecializácií, len keby sme zobrali segment špecializovanej zdravotnej starostlivosti, je taký rôznorodý, lebo sú špecialisti, ktorí sú prístrojoví, ktorí sú neprístrojoví, ktorí používajú naozaj neurolog jedno kladivko, ale potom je neurolog, ktorý má mnoho ďalších prístrojov, gynekologická zdravotná starostlivosť, čiže ten segment je rôznorodý a potrebujete si sadnúť s ľuďmi, ktorí vedia, čo tá ambulancia potrebuje na to, aby mohla fungovať. Povedala Zuzana Dolinková, prezidentka Zväzu ambulantných poskytovateľov. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie, pekný deň prajem.